Úplne si ju natiahne. Tak, dobre. Toto. My sme zapli tu. Veľkú veľké stehno. No. Väčšak normálne. Aby to... No ja by som týmto nevedela zároveň. A dobre. Tam musíte cestovať, to je malá dierka. To je dobrá dierka, aby to držalo, okay? Kameru? Ale veď si tam pricikne z koži. Môžem ja? Hovorím, že tú dierku treba zväčšiť. Ja sa nesmiem točiť. Dobre, to je si druhý. Toto by sme si dali potom až. To sa pripína tuto, hej? Ale nemusíme úplne všetko. Daj si to návlik. Ty obidva potom spojíš, hej? Voda. Dobre. Nemusíš si to, ale akože, áno, len si to tam daj. Dobre, teraz, toto si nejak vzadu tak spojíme, aby nám to držalo. Dobre. Hej, čo ja viem, by to obťahlo niekde tu, tak by sme to pripli, ale nemusíme, ti to len teraz tak dám, dobre? Sa tu netrápila. Stríme noha. No, ideme na toto. Cez nohy. My sme na vojne museli do 2 minút. Ale takže aj maska, všetko s týmto. A takže, aby to aj tesne, no nie, že to nahážem na seba. Vy ste boli na vojne? To boli skúšky záverečné. Kto nestihol do 2-minútový limit, mal smolu. Potom čo? Tak Môj opravdu. nebol. Bez jater. Dobre, Anka, ruku. Moje bolo. Tak, kedy to bolo plné. Nie, to je malé. No, tebe to je veľké, nie malé. Dobre, Taký, čo išli výš. no, babi, sledujte. Tu sú všetky tie pútka, ktoré treba úplne natesno všetky pozapínať. My nebudeme všetky, dáme 1, 2. Lebo to má byť všetko maximálne tesné. Nesmie tam sa tá nebezpečná láska dostať. Hej? Takže, teraz dáme masku. Počkajte. Počkám. Nezabudneme si vlasy upraviť. Ale my tu máme... Ide o to, aby bol ochranný, nie praktický. Lebo praktické sú väčšinou teraz... Ale vyzerá to možno. No má zláknu Človek potom. umre, tak nech mi zaspoň dôstojne. Dobre, nemusíme zaťahovať. Čo? Hodne ju som do vody a keď sa nič nepustí donútra, tak je to dobré. Dobre, Anka, žiješ? Dožíva. Jani, dýcháš? No jaká je znáka. Riana miska. Škoda, že ju nevidno. Zapneme. Keď sa udusím, tak čo? Neboj sa, pôjdeme ti na pohodu. Budeme vedieť, že to je tesné. Aké ste kvety? Červené rúže. Nerozumeli sme. Červené Kvety kúpiť nemôžeme. To sú čo? No, daj si to. A na ktorý Koľko trh? Palec. A toto? Druhý, čak palec druhý, nie? A ostatné. Babi, toto musí ísť, to nahrávaš? Toto musí ísť dovnútra a s týmto sa to celé takto zopne, áno? Jasné. Jasné. Paráda. Dobre, daj si sem. Môže ísť variť, jak žaba. No, nemusím to celé zapínať. Takto by... No. Takto by to bolo celé. Opasok sme zabudli. S týmto by sme... Dobre, babi. Približne, narýchlo. Počúvajte. Narýchlo. Toto sme zabudli zapnúť. Tuto by muselo ešte takto ísť. Hej. No, teraz ona prešla. Teda všetci sa takto ustroja. Čistá Puškarová. Bestová je. Ona povedz nám niečo. No, dobre. Prešla nejak